15. júna sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra uskutočnilo odovzdávanie ocenení osobnostiam mesta Holíč. Stalo sa tak na slávnostnom zasadaní mestského zastupiteľstva v rámci začínajúcich sa tereziánskych dní. Tohtoročnými ocenenými sú 6 jednotlivci a 2 kolektívy. Navrhnuté ocenenia schválilo mestské zastupiteľstvo na svojom ostatnom májovom zasadaní. Primátor v slávnostnom príhovore okrem iného vyzdvihol úsilie spomínaných osobností, ktoré sú svojimi aktivitami príkladom pre ostatných a ktorých si mesto uctilo udelením významných ocenení. Čestným občianstvom mesta Holíč bol poctený protojerej Jakub Jacečko. Významnou mierou sa zaslúžil o vybudovanie pravoslávneho chrámu Počajevskej ikony Matky Božej a svätého Cyrila a Metoda v Holíči, ktorý je okrem Bratislavy a Komárna jediným na západnom Slovensku. Ocenenie mu bolo udelené za jeho obetavosť, prácu a stmelenie pravoslávnych veriacich a duchovnú osvetu v meste Holíč a v okolí. Je to pre mňa veľkou cťou prijať takéto vysoké ocenenie. Priznám sa, keď som sa dozvedel o tom ocenení, tak ma to úplne akože šokovalo. Ale snažím sa to s pokorou prijať, keď takto rozhodli. A toto ocenenie je nielen možno prejavom tej mojej práce, alebo vďačnosť za tú prácu, ale je pre mňa veľkou výzvou a záväzkom do budúcnosti. Takže dúfam, že mi Boh pomôže aj ďalej týmto trendom pokračovať. Cena mesta bola udelená Jaroslavovi Balážovi, dlhoročnému členovi a hospodárovi miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Ocenenie získal za celoživotnú prácu v zväze a za odovzdávanie skúseností mladším generáciám. Je to pre mňa veľké, veľké uznání. V prvé rade musím poďakovať organizácii a v druhej rade mojej rodine a hlavne žene, pretože bohužiaľ bez toho to nejde. Ešte to zdravíčko, keď bude také, aké je doposiaľ, tak budu rád, velice rád pomôžu a poradím aj pomôžu. Cenou primátora bola poctená Stanislava Mrázová za obetavú a dlhoročnú prácu v oblasti kultúry a v klube seniorov, ktorého vedúcou bola viac ako 20 rokov. Rovnaké ocenenie si prevzal aj Ján Jurkovič za významné úspechy dosiahnuté v boxe, ako aj za prácu s deťmi a mládežou z titulu trénera boxing klubu Holíč. Cenu primátora získal tiež Peter Karnoš za dlhoročný rozvoj modelárskeho športu v Holíči a aktívnu prácu s deťmi a mládežou. Toto ocenenie je pre mňa veľká česť. Samozrejme som nerátala s tým, nepočítala som s takýmto ocenením a určite každý, kto také ocenenie dostane, ho to poteší a veľmi si to vážim. Ďakujem pekne tým, ktorí to ocenenie mi navrhovali a samozrejme pánovi primátori, ktorý určite bol iniciátorom pravdepodobne týchto ocenení a tých vybraných ocenení. Je to veľká čest pre mňa, určite je to veľká čest, nielen pre mňa, pre každého, kto je vyznamenaný, tak im to vyznamená. No a myslím si, že to je za moju činnosť športovú. No a budem sa, čo mi budú sily stačiť, budem sa snažiť teda v tom pokračovať. Šíriť dobré meno holíčskeho boxingu. Myslím si, že je to ocenenie tej mojej modelárskej činnosti. Bolo spomínané, to robím od 12 rokov a 30 rokov som predsedom modelárskeho klubu a organizujem tých 20. ročných súťaž medzinárodnej a 10. súťaž F5DE. Takže je to taká zadosfakcia za to, čo som pre mesto modelárstvo spravil. Cenu primátora získal aj Marian Studenič za úspešnú hokejovú reprezentáciu doma i v zahraničí. Hráč Hamiltonu Bulldogs vyhral so svojím tímom uplynulý ročník juniorskej súťaže OHL. Cena primátora bola udelená i Mestskej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska za dlhoročnú prácu a prínos pre seniorov, ako aj mesto. Pri príležitosti 25. výročia založenia holíčskej organizácie prevzala ocenenie jej predsedníčka Viera Mikulášiková. Rovnaké ocenenie bolo udelené aj miestnej organizácii Únie žien za dlhoročnú prácu a prínos pre širokú verejnosť a mesto. Pri príležitosti 20. výročia založenia prevzala ocenenie v mene holíčskej organizácie Jaroslava Smolíčková. Ja som bol veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť tejto akcie. Veľmi si to vážim, že si ma aj ľudia tady z Holíča všimli a že som mohol dostať také ocenenie.
a som rád, že som práve z Holíča, vždy sa snaží reprezentovať toto mesto a som za to rád. Doteraz som bol iba v juniorskej lige a teraz už idem zasa medzi seniorov a akože bude to veľmi ťažké, hlavne tam už je to iba krok do NHL a tam už to bude fakt veľmi ťažké, takže musím sa dobre na to pripraviť a veriť, že to dobre dopadne. Áno, verím. Treba verím. Verím sám seba, že na to mám a už iba šťastie a aby som bol hlavne zdravý a uvidíme, ako to dopadne. V prvom rade ďakujeme všetkým poslancom aj primátorovi mesta, že si nás tú prácu ocenili a že ju teda aj ohodnotili. Je to práca všetkých nás žien, ale v prvom rade dovolte mi, aby som ospravedlnila aj našu predsedničku dlhoročnú Beatku Ivanovú, ktorá tú cenu mala prebrať ona, ale jej zdravotný stav to teraz nedovoluje. My ju všetky pozdravujeme, aj ona nás pozdravujeme a prajeme jej skoré uzdravenie, takže tá cena je hlavne akože aj pre ňu, ale do budúcna ste sa tešíme, že teda je také ocenenie a budeme to taká inšpirácia bude pre nás. Veľmi som bola šťastná aj za celú organizáciu, pretože to hovorí, že niečo robíme, sme niečo užitoční a to je dobrý pocit, veľmi. Úlohu predsedničky už robím 18 rokov, takže to poznám a som veľmi rada, že mám tým okolo seba, ktorý mi pomáha. Radi to robíme, radi zapojujeme tých našich seniorov do akcií mesta, aby nezostávali doma a tak ďalej. Slavnostné odovzdávanie ocenení osobnostiam Holíča sa konalo za účasti mnohých hostí. Pozvanie prijali mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie na Slovensku Alexej Leonidovič Fedotov, poslanci Národnej rady Slovenska i Trnavského samosprávneho kraja, zástupcovia partnerských miest z Hodonína, Hložian a Malojaroslavca a ďalší. Na tradičnom podujatí sa poprvýkrát zúčastnila Anna Tomanová-Makanová, predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Už roky sa stretáme v Ložanoch, keďže veľmi dobre viete, aj vaši diváci, vlastne občania Holiča, predpokladám, že vedia, že tá družba s Ložanmi trvá úspešne už 14 rokov a z roka na rok sa naplňa a rozvetvuje. Takže ja som proste hrdá, že tie kontakty a tie vzťahy a tá výmena dobrej energie a dobrých kvalitných programov pokračuje a že bude pokračovať. A práve preto som aj rada, že ma pán primátor pozval navštíviť proste slávnostné udeľovanie a ocenenie proste tých, ktorí niečo dobre urobili pre sám Holič a pre všetkých občanov Holiča. Verím, že družba, spolupráca, proste výmena tvorivosti, výmena programov, výmena ľudí iba prispieva k obohacovaniu Slovákov, či už na Dolnej Zemi, v Hložanoch, ale aj na Slovensku v Holiči. Každoročnou súčasťou a pokračovaním slávnostného mestského zastupiteľstva je podujatie nazvané Čaša spolupráce. Aj tentoraz sa na ňom stretli predstavitelia samosprávy, poslanci zastupiteľstva a zástupcovia podnikateľskej sféry s ostatnými zúčastnenými hostiami. Netradičné stretnutie bolo príležitosťou k vzájomným rozhovorom, k výmene skúseností či k nadviazaniu nových kontaktov.